Na uličku Remesiel začali prichádzať ľudia už o 20. hodine, kedy sa začali ozývať aj prvé hudobné tóny. Celkovo 4 skupiny predstavili jazz, grunge, psychedelický rock či gospel. Máme tu momentálne 4 kapely, ktoré majú postavené samostatné pódia a sú osvetlené, takže tu máme príjemnú takú atmosféru hudobnú na uličke. Vystúpia 4 kapely, sú to kapely Nemastný neslaný, Delaby, Vint a KMČ Band. Veľmi sa tešíme, že je to zmes rôznych žánrov. Príjemná atmosféra na uličke Remesiel sa šírila do celého centra mesta. Navštíviť ste až do polnoci mohli aj remeselné dielne, či len tak si posedieť na letnej terase. V posledných rokoch pripravujeme rôzne podujatia na uličke Remesiel v rámci zviditeľnenia tejto uličky a sme radi, ak tu prídu návštevníci, či už z Košíc, alebo zo zahraničia, z rôznych iných miest, ktorí spoznajú túto remeselnickú uličku. Veríme, že aj vďaka dnešnému podujatiu objavili uličku aj ďalší Košičania a návštevníci mesta. Najbližšia už je ulička Remesiel už tento piatok predpoludním, kedy sa v rámci Dňa detí môžete tešiť na atmosféru divokého západu. Jozef Demeter, Televízia Naša.